Otázka od pani poslankyni Mesterovej. Plánujete zrušiť špecializovaný trestný súd, aby ste ochránili Tibora Gašpara pred spravodlivým súdom? Pani poslankyňa, pekný deň vám želám. Je mi vás úprimne ľúto. Pretože z takýchto vážnych vecí sa sranda nerobí. Vy ste vo svojom živote možno nezažili nič nepríjemného. Neviem si niekedy, z čoho vaše reakcie také povyšenecké vyplývajú a v zásade poznáme vás tu naozaj ako pomerne vzorne arogantného človeka, ale v tomto prípade si robíte srandu z utrpenia cudzích ľudí. Zomierali ľudia, je 30 rozhodnutí v ústavnom súde o tom, že nezákonne konali orgány činné v trestnom konaní. Nikdy ste sa o to nezaujímali. Vám na ľuďoch nezáleží. Vám záleží len na vašej vlastnej sláve, aby ste čo najviac rozprávali. A čo je úplne najpodstatnejšie, nevšimli ste sa ani taký drobný detail, že tesne pred voľbami bol Tibor Gašpar zadržaný, aby sa nemohol zúčastňovať samotnej kampane, tými, s ktorými vy chcete vládnuť, s ktorými stojíte na tribúnach, s ktorými hecujete za ochranu demokracie. Že vás sa obrovská hanba neplieská pri tých mŕtvych, ktorí zomreli vo väzbách len preto, aby vy, takí ľudia ako vy, ste zabudli už za jeden deň, čo sa vlastne presne stalo. V tomto prípade bol okamžite zbavený obvinení a aj s tým spravodlivým súdom bol oslobodený Tibor Gašpar. To len vy neviete, pretože vašim jediným pohonom, tak ako je atomová ponorka, vy máte nenávisť. Váš reaktor vašej nenávisti, ktorý reprezentujete úplne v každej debate s kýmkoľvek idete, je proste neuveriteľná, je to nezmerné. A možno, že je to v nejakej chvíli až obdivhodné, pretože v tomto ste výnimočná. To ja vám uznávam. Ale čo je veľmi dôležité? Tibor Gašpar bol v týchto veciach oslobodený a to, že sa nevie špecializovaný súd dohodnúť, kto to má súdiť, lebo to nikto súdiť nechce, to je veľmi dôležité, pretože všetci sa namietli, pani poslankyňa. To je fakt. Jednoducho vzdali sa tých vecí, pretože vedeli, že to nevedia odsúdiť v tej veci, ako je to dané. A to, čo hovorím, je nerešpektovanie ústavy zo strany špecializovaného súdu, ktorý je pravidelný. Aj v posledných prípadoch, kedy bolo jasne povedané, ako má byť hodnotená väzba, zásadne obchádza všetky rozhodnutia ústavného súdu, ktoré hovoria, ako to má byť posudzované, že má byť jasne odôvodnené a nespochybniteľné, že to riziko tu existuje. A naďalej niektoré väzby predĺžuje len preto, pretože sa bojí mediálneho tlaku, alebo možno ľudí ako vy, ktorí začnú na tom piedestále nejakého pódia rozprávať o všetkých tých, ktorí chránia tých zlých smerákov, ktorých vy z nejakej veci absolútne nenávidíte.